Feliz Navidad. Takže čaute ľudia, volám sa Skibidikach. Na dnešnom videu ideme hrať ako stoličkovú hru, že proste, budeme takto, tie autá teraz neviem. To je také, že vybrali takú hovadinu dajakú. No a to sa niekto asi hrával vo škôlke. Ja sa to tiež hrávala. A ešte som bola na hajzli a jedla to alačak. Dobre, ideme dajaký parkour urobiť. A som extrémny, že noob. Ja som neurobil ani prvý skok. Dobre, ideme. Ja, také hopiky. Hop, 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 hop. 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 Yes. OK. Ideme na druhý level. Dobre. To nie je môj friend? Takú istú typku pridatú. To kto je? Také, ja mám takú istú bavu pridatú. Nemá sa? Tak. Dobre, nemá tam tú hovadinu. Dobre. Ideme zase skackať. Ako hopiky hop. Tak. Vidíte, ako mi to krásne ide. Normálne sa len modlím. Dobre, bola som 9, nezaujíma to. OK, prečo mi to ukázalo vôbec? Dobre. Ja chcem na mačičkách voziť. Dobre, vysoké Tatry chcú zas. Dobre. Poď. Už som skoro bola na konci. Dobre. Ja sa extrémne bojím a tá hudba je tu bombová. Nádherná reálne. Dobre. Ideme. Ešte nie. Dobre. Sa nepýtajte, prečo takto správam? A ideme, bežíme. Dobre. Aspoň, aby som sa trošku uklidnila, urobím toto. Dobre. A ten prd som urobila keby tačo rukami. Že takto som si dala ruky, akoby, že keby sa modlíte a otvoríte ich a potom mi pofúknú to. Áno, som nechutná, viem. A ideme. Ak aspoň raz vyhrám, tak ja neviem. Tak video sa končí a ak dvakrát zdechnem, tak video sa taktiež končí. No, natáčam už celú pol hodinu. Dobre, OK. Ideme zasa. Znova. Také playtime gifts. Vôbec nerozumiem, ale dobre. No. Kedy ideme bežať? Otvorila som dvere, jej. Takže v realite nie, tu som žiadne dvere neotvorila. Dobre. Dobre. Mohla by tá už hudba aj stopnúť, či? Nie? Dobre, bežím. To čo ja mám sa vypiť? Dobre, som 4. Tak aspoň toto dokončím. A aj tak spadnem, takže mi to je úplne, že na veľký prd. OK. Prečo neviem skočiť? Dobre. Aj tak som stechla, to som klasická ja. Dobre. Teraz to je súboj. 1v1. Kde je tá druhá typka? No. Dobre. Aká si Tina vyhrala. To je nečudné meno Tina.
Skateboard. Ja sa chcem skateboardovať. Ja sa celkom tiež toto skateboardujem, ako ja kde bývam, máme taký gigantický kopec. Ja som sa raz na ňom, na mojom skateboarde pustila dole. Skoro som si rozbila držku, ale stalo to za to, že som nenabúrala do žiadneho auta. Normálne, ja som bola na seba taká pyšná. Dobre, už ideme. Ja som totálne zabudla o tej hre. Dobre, ja sa pozerám do okna. Hej, a nehrám. Dobre. Už sa mi nechce baviť o tom skateboarde, takže poďme naspäť do hry. Aj tak som do tej hry. Nepreplo! Dobre, tu je stolička. Ja teraz asi vyhrám, ako vidím. Takže mi to ide extrémne, že dobre. To, čo tam bolo za typka hnusného. Dobre. Prvú stoličku si zoberiem. Mám tam tu, alebo tuto. Môj skateboard je pekne pod stoličkou. Na milimetre sa tam vopchal. Dobre. Zasa ten typek je čudný. Dobre. Stolička je pod tak, krásna stolička. Veľmi krásna. Nie, že nádherná, ale krásna. Dobre. Neviete, čo robím. Páči sa mi len pesnička. Dobre. Dobre, teba boja sa slota. Dobre. Dobre, idem. Pozriem sa tu na moju kačku. Či si myslí, že to dáme? Na 100% si myslí, že to dáme. Dobre, máme to. Yes! Super! Jej! Dobre. Koľko sme tu? 1, 2, 3, 4, 5, 5 a tam sú 4 stoličky. Chce sa niekto odpojiť, aby sme sa všetci mohli sadnúť? No tak to asi nikto nechce. Haha, nemá stoličku. Som jej ukradla. Som riadny anieliček. Dobre, sú tu iba 3. Ja budem 4. alebo 3. Alebo 2. alebo 1. Áno. Určite budem 4. Ja to na 100% nedám. Dobre. Dobre. Tak budem 3. Dobre. Dobre. Ja nechcem ostať tak. Dobre. Ja budem asi 1. Ja to nedám. Ja to dám. Alebo nedám. Sústreď sa na tú jednu sprostú stoličku. Dobre, poď, naskoč, ty zajac! Kengura! Bože. Dobre, som 2. Už som aj tak 2